Chovalesco. Sempre de caixa. Um que eu. Já. É lá que não, isto. Ti budori, te cino buhti, more. Ušao, teže. Buhtenge, na? Kako buhti, kam to te cino? Nekvaroški. To? Ale postne buhti. A jedine. Ja ne znam, se je šuke. Ale lehota. Uža uhana v heme ubala, uža uhana v heme ubala. Uhan, uhan. Ja. Ja sam nebo tica bonane buhti. Ja sam. Vrk, vaša. Parte amen. Jaz po kejengi bonane čevale buhti. A več sa ste bahtale sabore Roma. Čau Marek, čau hlapci. Pojďme Košice! Opa! Si vlama, je si vla! O, dimri penjori! Doprava! O, dimri penjori! Kade? Kaj mala to di? Krovi objazmo. Ček, tu to prava. Te z krovi objazmo. Slavo, oso. Ja ste cina cigare, kici, buhti, čirikle, vrapci. Siva, mahte, siva. Kade džaki? Kade? Kade. Pa škoda, cikno to pejco z parki. Kade čaj mu kavlez? Džahu či jani? Jazim, pomudor. Zdravím všetkých priateľov. A že vidíte, bol som tam, vidíte, bol tam útok, ale tam útok neprežil. Vidíte, nemal čo povedať. Pán Peter Polak mu do očí povedal, že Norbiťo, ja som ho zavolal. Vidíš, a do očí mu povedal. A toto ho vytočilo, že mu do očí povedal. Vidíte? Ja som zavolal Petra Poláka a nikto iný. Ale bolo fajne, len bol tam menší kýz, ale bolo super. Boli tam dobré otázky, mladí ľudia tam boli, boli tam aj starší. Bolo to super, dobré otázky, odpovede boli, som bol veľmi spokojný. Treba podporiť, čo fakt je to pravda. Treba zvoliť jednu stranu rómsku a treba voliť. Podporiť Rómov a že by konečne niečo sa robilo s tou chudobou doma na Slovensku, že by aj oni mali lepšiu budúcnosť pre deti, že by tie školky sa zrobili, že by deti chodili do školy a že by bolo dobré. Takže som bol tu, navidíte. Odimrej penjori,
kaj rana dotýka. Cíťom kávo pochá. Na soveru malý Kelen. Ktoré tam nesýva, ktorú nás valo som. Sývla ma gesýva, ohným rybeňom. Takže tahle píseň je věnovaná napsání pro Verunu Karelovou, přeju příjemný poslech. Si to sára opre, už ti jo. Preplatit sa vám, kde pnemu raďo. Prekevaka a pritika, leba chára veri komenca, šivogár, rani drobeca. Kajany. Kada ich žoufne. Dobre. Na vysera pesku, to čas kada ich, to je pár šedé, skrátka. Ja som mange bikina za nekady bol, ta Rottweileris. Vakker. Činger do Rottweileris. Ale má pokutoru o nasa, žanis. A to má mála vná, bo... Kada Kajany rovnes? Kada upredže. Magie o absorahy. Ukáha pesku a je to, ne? Po rozprávky. Na sa. Toma Jerry. Toma Jerry a je to. Paštva. Naši pijelo Norbis, bo pijel prašky. Ne, Morale prašky pijel. Nemôžem piť do frasa, dal by nemôže, som si. My sme si vypili, ale to nemôžem. Nemôžem, ráno musím ísť domov, lebo mala, viete, že ma čaká Dečo. Doma. Kaja. Kada onda čaraf? Na dári. Ulaj fisa čaravo ivo. Dača kade? Aniž by sa ju akrát. Aniž by sa. Máš piezla? No. Nemôžem, lebo verem plašky. Daj sa džas jedné amená. Daj sa džalo berti ste pošel. To máš i ja. Má de sampaš tu? Co? Má de sampaš tu? Kaj. Kaj tu bieš? Ne, tam je tak jes. Kady mešita nás, kady? Aha, aha. Ja, že tu, ty to tam mešita a hneď tu bývaš, hej? Hej. Okej. Okay. Kade džak? Čekio sara upre, pušti jo. More, mám rád toho chlapca, more. Aron, Aron, čipsi Aron. Moje ženy spevak. Jako s favorom. Že je, ja tu cajany. Na Jonov.
si ešte lajk? Perso. Nech sa lajk sa. Perso. Filmy. Vyber som už pán Kocis, Janko. Kávejca? Kde kávejac? Tu je jeho žena Evička. Evo. Nič. Môj míňa 5 zlátno. A dobre, máme všetko už, ne? Múvar sa verom, máme kaj sedži robot, to je mu keha funky, tak budú kinu máme, na? Menáč, ano. Menáč, ano. No čo hovoríte, milí priateľe, ak to bolo, čo? Ideme čítať komety. Našti časté pija, on pija, pija veselé prašky. No, silné prašky pija. Pija. 3 mesiace musím brať, predstavte si, to také tabletky mi dali. Nemôže, no. Nemôžem alkohol na to piť. Naši pijel, bo Čaleské Bahária. Sa. Naši pijel. Hasta kutia bunka, miláč. Naši pijel, čavale. Nemôžeme. Zajtra tiež ráno ideme, a on nemôže piť. Je to trápne, no. Je nabíjačka kaj? Kde je? Kde? Dobre, nech si vás môžete dať chovať. O nie, tá strápne sa, tá čo? Chce byť zaujímavý a strápne sa tam. Bo mu do očí povedal Peter, Polák mu do očí povedal, že ja som ho vyzval. Kvôli tomu. Tak to má byť. A nemôže, bo Košičan je tá, čo si je. Celá sala tam. A neboli sme veľa, až 30 sme tam boli. Počkaj, skúsim ho zapnúť. Neviem, prečo mi nejde. Som zvedavý, či to prejde teraz. Aha. Ľudá som sa zode. Vila Lava, dohovor. Cigáne, čo nešpíce? Kele hodzím to, že vy nešpíce, všetko hore ste. O? Je dobrý. Počkaj, čo by si chcel? Chcel by som za... Hej, ale sa mu nepodarilo, vieš? Toto chcel verejne, hej, ma dať dole, ale Peter Polák mu do očí povedal, že on prišiel na moju žiadosť, lebo 8.3. a ja som ho vyzval, a Peter Polák mu to povedal do očí, na verejne to povedal všetkým. A tým dostal bodku. Kráľ sedela v rumu, sa dýbe. Nie, ono tam bolo, ja som hneď vypol ten live. Lebo my sme tam už išli, vieš, do Ostreho a sme nechceli tak, vieš, robiť. A sa hneď vypol, všetci sme povypínali tam mobily, čo sme mali. A príjmem tam nejde tiež. Čuno kasino. Ja viem, že mi chceš dosvedčiť, ale bratu, nejde to, no. Žiadam ťa, nejde mi. Už 2 týždne mi nejde. A neviem prečo. Kadina, že ne? SFP Bečva. Bečva.
A viem, tam si, ty si tam bol, ty si určitý svedok, všetko si počul. Tam si bol. Čo na kordy, tak som bol. Čo vzal si? Ale môžeš aj písať. Vyhľadávať, ale neviem, prečo to nejde. Nevie ťa, nájsť. Zakrlať. Na čo nefunguje, neviem prečo. Skúsim sa na to pozrieť. Ja by som skej mangy nadzalú lajko. Kedy si mňa poviem? Te kama varika ste prelel. Janko som vidíkal. Kedy si mňa ďal? On sa ske mangy nadzal. Keravka, kedy kama vli ste prijeli, rode, rodela na rachke. Už dva týždne mi to robí. Nemá veľa veci. Telefón. Čítali mi palo, pek. Čo počkaj. Tak vypne ma, zrobím naspäť, uvidíme, že ti to pôjde.